Čaute, tu Banal opäť, tu ďalší diel, teda už štvrtý diel z nášho Shakes and Fidget. Sme na svete 3, kde máme nášho myšáka 1. Pozrieme si poštu, niekto nám, samé útoky, máme niečo nové v cechu. Cez víkend video bolo preto, lebo som nebol doma. Aj keby som bol doma, nemám na to čas. Pozriem sa do zbrojky, tady tu asi nič nebude. Včera v obchode taktiež niečo do vecka tu máme. Na niektorých účtoch som dal aj podzemka, hneď vám to ukážem. A máme epickú zbraň, ďalšiu, na svete 13, kde máme nášho vara. Pozriem, či to mám, či to je lepšie, či horšie. Tu máme hneď, tam zatiaľ toto. Má tam dosť veci na silu. Skúsime si podzemie, ideme na Pantera. Počte laglo to. Nevadí, skúsime sa vystatovať. Včera bol Gold Event, takže máme celkom dosť zlatiek. No nie včera, ale celý víkend. Skúsime to trošku vystatovať, či... Preba by som si ho už dal, lebo už do neho dlho útočíme. Keby sme ho dali ešte, keby bol epic, by bol úplne super. Čo to tak seká? To mi nejde do hlavy. To minulý, skúsim ho teraz. Máme dve húbky, čo som našporil. No, dali sme aj kryty, ale tak nič z toho nebude, dáme si ho spod. No neboli sme variani, ale nevadí, to nie je také dôležité. Tu je náš Achilles, tu som dneska v škole hral, takže tu dáme iba... A ináč mám nový cech, kto by do neho chcel, tak napíšte. Je tu to málo ľudí. Ak chcete, tak napíšte mne dôstojníkom a môžete byť členom. Ten cech bol založený z nudy, takže tu skúšam tohto mimocenca, lebo ho dávame viac ako to strašidlo. Nevadí, mám jednu húbku. Tak nič. Dáme si hospodu. Prepačte. Dáme si toto. Sme na svete 13, kde máme tú epickú zbraň, je to rotačník na 3 staty. A máme dva ďalšie nové epiky, jeden na všechno, jeden na 3 staty. Skúsime si zase podzemko. Včera sa mi celkom darilo, minul som aj hubičky. Skúsime túto kobru. Takto. To, že ju dáme, nevadí. Dáme si, no, nepozeral som zbrojírnu. Obratnosť 200. To nebudem kupovať, lebo mám tam epic, ktorý by som si chcel aj chvíľu nahať. Toto predá, nejaké elixíry. Si aspoň tieto, čo sa mi budú hodiť, dám si tento veľký na seba. Či je tu niečo na obratnosť, asi nič, nevadí. No, takže dám si hospodu. To je na nič, dáme si túto. Ideme na svet 21. Díka nám to... dáme to všetko zmazať, OK. Niečo máme v cechu nové. Tak nič, tam je darovania. Nenávidím, keď takto spamuje, neviem napísať lomeno zlato. Začali sme tu zbierať na črepy. Mám tu dve epické zbrane, o ktorých viete. Padla mi lepšia. Tak, tieto sa budú hodiť. Možno do vecka. Ale to pochybujem. Ďalší. Neskúsili sme si pozemku, prepačte. Teraz som prišiel zo školy, som trošku zlý bandita.
Takže ho nedáme. Dáme si hospodu. A poďme na náš posledný účet. Ináč vymazal som účet na SVSK, ma to tam nebavilo, ale za to som si založil účet na S22 v českom serveri, kde mám 7. Včera večer som to založil na mobile. Lepší prsteň. No, podzemie tu ešte nemám. Ale dneska ho asi dostanem, ak budem hrať. 140, výdrž 12, je tu nová. Ja si ju kúpim. Predám. Inak nič. Počkať. Čarák. Tu sú nejaké 2 elixíry. 3. Dobre. Začnem dačo na inteligenciu. Inteligencia 3. To mám lepšie. Nahodím elixíry. Predám tieto zbytočnosti a idem na hospodu. Si toto. Dobre. Týmto dnešný diel končí. Ak sa vám to páčilo, dajte odber a like. Ak nie, tak dajte dislike a dajte nejaké komenty a čaute.